Ahojte všetci, vítajte vy vzdušné znamenia, blíženci váhy a vodnár, toto je pre vás výklad. Dáme si takto všeobecne, lebo ste si vybrali, že chcete všeobecne. A dáme blíženci váhy a vodnár, vzdušné znamenia. Takže presúvam sa, anjeli, archanjeli, duchovní sprievodcovia, archanjel Michael, Boh, vesmír, zdroj, vzdušné znamenia a vzdušné znamenia. Blíženci váhy a vodnár, dajte mi pôvodnú energiu, v ktorej sa nachádzajú vzdušné znamenia. Stresujete. Čo sa to deje s ich energiou? Aké energie sa nachádzajú vzdušné znamenia? Nový začiatok vás čaká, nových začiatkov, nejaké transformácie, ukončenie. A nejaké príležitosti, čo sa týka financií a v kariére, momentálna vaša energia nie je celkom zlá, len keby ste prestali stresovať. Áno. Lebo vám sa dejú veľmi veľa vecí naraz. Znamená, prechádzate transformáciou, niečo nechávate zomrieť a niečo nové sa rodí. Áno. A tam s týmto prichádza aj ten stres. Pretože je to stresujúce. Transformácia nie je dobrá nikdy. Nie je veľmi, ja neviem, krásna, pozitívna transformácia. Je vždy o bolesti a o stresu, o trápení. Ale toto je nový začiatok pre vás, ktorý sa nachádzate, do ktorého vy ste prešli a teraz do tohto nového cyklu, v ktorom sa nachádzame všetci. Toto sú príležitosti, ktoré momentálne do vašej energie prichádzajú. Buď ste už to uchopili, chytili ste, to sú finančné príležitosti. O chvíľu sa budeme venovať financiám. Sú to finančné situácie, sú to finančné príležitosti pre vás. No, takže treba chytiť. Čo ešte v ich energii je? Momentálne, energia momentálna. Vzdušné znamenia. Talking of ones. Je tu niekto vo vašom živote, alebo je to vaša energia? Energia líderstva. Že chcete ísť do toho a chcete uchopiť svoj život. Ste rozhodnutí. Viete, čo chcete. Povedzte mi teraz o novom cykle, v ktorom sa nachádzame, do ktorého sme prešli po zatmení slnka. Ktorý cyklus nový začal a čo sa začína pre vzdušné znamenia, blíženci váhy a vodnár. A pre vás tento nový cyklus začína liečenie týchto veľmi ťažkých starostí, veľmi ťažkých problémov, kedy už sú to aj fyzické bolesti, trápenie a aj psychické, že už nevládzete, veľmi ťažko pracujete. Áno. A prichádza v tomto balans a liečenie, v tomto novom cykle. Čo ešte? A znova tu máme pravdu a kráľa palic. Zase, táto energia sa s vami nesie. Aj v tomto. Takže máme tu pravdu. Zistíte pravdu v tomto novom cykle a hlavne čistá myseľ a pravda iba. Áno. Pretože vy si vedete svoj život momentálne. Nikto iný. Každý si myslí, že je to o Bohu a o riadení Boha, riadení diabla a riadení sveta nejakými entitami a neviem čo. Bullshit. Je to o vás. Vy ste človek a ste zodpovední za všetko. Čo to mi prišlo? Vy ste zodpovední za všetko, čo vo svojom živote urobíte. Hlavne ako sa rozhodnete, ako myslíte, aké myšlienky do hlavy si dávate. Komu dáte moc okolo seba? Hej? Komu dáte moc? Vy keď zoberete si svoj život do vlastných rúk a vy si vedete svoj život, nie nikto iný. Ale vy sami vždy budete úspešní. Verte mi, vždy budete úspešní. The Page of Cups je o emóciách. Táto rybka sú emócie. Tá voda za ním sú emócie. Tam je to o tom Page of Cups, povedzte mi Page of Cups. The Magician Reverse. Ponaučenie lekcie. Mladé duše, veľmi veľa je tu mladých duš. Ponaučenie a lekcie sú pre vás
Áno, mali ste sa niečo naučiť vo svojom živote. Mali ste, preto ste prešli mnohými vecami. Veľmi, veľmi takými, že aj ste urobili nejaké rozhodnutia, veľmi také neveľmi dospelé, hej. A veľmi veľa vecí ste urobili len tak, hej, že ste nerozmýšľali až tak veľmi. No tentokrát ste prešli do cyklu, keď ste ukončili a skúšky a prechádzate do toho obdobia, že rozmýšľate veľmi logicky a veľmi zdravo a veľmi tak inteligentne, že rozmýšľate rozumom, hlavou, než emóciami. Veš tým takým, že láska a to, akože lásku treba. Ale treba mať balans medzi rozumom a medzi citmi, áno, pretože potom sa vám stane negatív. Vy na čo myslíte, to si aj do života dávate, áno, že normálne si to, keď myslíte negatívne, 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 tak aj toto si do života ťaháte. Takže dávajte si na to pozor. The Magician Reverse, prečo je tu karta Reverse, The Magician? Súdenie, odsudzovanie, ale aj nový taký ten, ako sa to povie. Počkajte. Dávate sa dole sami seba. A nedokázať sa učiť od karmických lekcií, alebo nefér, obviňovanie. Je to také, no. Neviem vám povedať, ale... To vaše vnútorné dieťa. Ešte chcem toto kartu, keby som našla. Judgment Reverse. Počkajte, nájdem. OK. Je to to, čo som vám hovorila. Toto vaša myseľ. To je o tom, čo som povedala, ale ešte viac znamená karta opačne. Znamená to aj to, čo som povedala, že negatívna myseľ, nemáte čistú myseľ, nemáte šťastie mať tú čistú myseľ, Magician Reverse, ale ono aj znamená manipulácia. Manipulácia. Dávajte si pozor. Ja viem, že teraz mnohí ľudia hovoria, že všetko to, čo je spirituálny svet, Boh a neviem kto, že to je všetko iba diagnóza, psychická diagnóza, až na všetko majú diagnózy momentálne. Takže všetko toto už zistili, ja neviem, skade majú, až názvy majú na všetko to, čo sa nám bežne deje roky, čo sa nám stalo a stávalo a bolo nám dobre, hej. Tak už všetko je diagnóza. Ale ja vám hovorím, že momentálne sa deje, že manipulujú, tá temná strana manipuluje. A je jedno, akom ste vyrovnaní. Či ste hindu, či ste moslim, alebo ste neviem čo. Manipulujú s vami. Či na nich veríte, alebo na nich neveríte. Dostávajú sa vám do hlavy a manipulujú s vami. A vy jedine, ako ich dostať od seba a ako sa brániť proti ním, je mysleť pozitívne. Veriť si a mysleť pozitívne. Nemusíte veriť ani Boha, ani nikoho. Ale veriť sami sebe. A mať čistú hlavu, čistú myseľ. A mať jasné ciele, čo chcem dosiahnuť. Nemajú na vás. Ja vám hovorím. Nemajú na vás. Čo ešte vo tomto novom cykle čaká? Vzdušné znamenia. Blíženci, váhy, vodné. V tomto novom cykle bude veľmi veľa skúšok pre vás. Veľmi veľa takých duševných skúšok. Veľký záťah a veľký tlak bude na vašu vieru. Na vašu vieru a na to, či veríte, alebo či sa vzdávate. Či veríte svoje schopnosti, alebo nie. Veľký tlak bude na vašu myseľ. Obrovský tlak bude na vaše myslenie. Pozrite sa, Nine of Swords. Nine of Swords je karta o depresii, o úzkosti a o všetkých týchto psychických problémoch, ktoré máme väčšinou z nás. Musíte ísť do seba.
Áno, nájsť samých seba, hľadať svoju dušu, svoj domov. Pretože môže sa vám stať, že niečo romantického pôvodu, nejaká romantické, to bude prerušené, zrušené a to vás môže dať dole. Neprišiel, lebo ma nemiluje. Neprišiel, alebo neprišla, lebo som škaredý, škaredá. Neprišiel, lebo ma niekoho iného, hej, že, lebo proste nie. Neprišiel, lebo neprišiel. Jeho smola, jej smola, nie moja. Hej? Povedzte si, neprísť na rande, alebo takto s niekým, ako som ja, tak to je jeho smola. Hej? Trošku si merte. Ale nedávajte sa dole pre niekoho. To je zbytočné. Ja som si uvedomila, že absolútne nie je podstatný. Nie sú podstatní iní ľudia, čo si o vás myslia, alebo nie sú podstatní. Pre vás nech je podstatné to, kto ste vy. A aký ste vy. A čo všetko viete. Čo ste všetko naučili ste sa. Aby ste to mohli použiť potom. Buď v ďalšom živote, alebo po vašej smrti. Pretože sa budete musieť dostať. To nie je, že psychická psychóza. A vy zavrete oči a je koniec. A kde ste potom? Už nič neexistujete. To je vášeň. Vášeň do všetkého. Možno vám to chýba. Taká inšpirácia. Taká to, že máte vášeň do niečo. Skúste popracovať na tom. Volajte Archaniela Gabriela. On vám tu takú vášeň pridá. Ideme na financie a kariéru. Ideme na financie a kariéru pre vás tentokrát. Takže ak vás zaujíma financie a kariéra, pozerajte. Takže vzdušné znamenia a financie, kariéra, čo sa týka peňazí. Financie a kariéra. Financie a kariéra, vzdušné znamenia, blíženci, váhy, vodnár. Blíženci, váhy, vodnár. Wow. Máte veľmi silné karty, čo sa týka tých obrázkov tu, na nich. Ja ako ten význam, tie karty majú obrázky, ktoré sú neskutočne úžasné. No. Znovu tu máte Knight of Cups, ale už hore. To znamená, že to všetko, čo bolo prerušené, zrušené, alebo čo vám ublížilo, lebo sa to nestalo, znamená, že sa stane. A stane sa vám to vo finančných. Áno, čo sa týka peňazí. Takže to je podstatné. Vy dostanete aj vo firme, kde pracujete, alebo takto, nejakú romantickú ponuku. Alebo v pracovnej sfére. Ale to, čo chcem povedať, čo sa týka financií a v kariére, Knight of Cups mi pripadá tu, lebo sú tu rybičky, je tu veľmi veľa vecí. Je tu kôň so symbolom týmto kruhom. Mne sa s týmto kruhom snívalo niekoľkokrát, skôr než som išla na svoju cestu toho prebudenia sa. Áno, je to začiatok. Táto karta mi pripomína skôr, že tam je niečo, niekto, kto je vašou pomocou. Viete, že niekto vám pomôže. Ďalej máme Two of Swords. Rozhoduje sa. Mám tu prácu vziať. Pôjdem tam? Nepôjdem tam? Pôjdem na pohovor? Nie. Dám tú prihlášku? Nedám tú prihlášku? Viete, to je také rozmýšľanie, ktoré ona tu rozmýšľa. Áno. Ale vám sa stane niečo veľmi rýchle. Tu máme koňa, tu máme až býka s troma rohami. Knight of Swords o rýchlosti. Áno. A vám sa niečo veľmi rýchlo stane. Vy sa budete rozhodovať, neviem čo, a potom zrazu bum, budete vedieť, že áno, áno, to chcem, proste toto chcem. Hej, že vám to príde na rozum, čo sa týka práce a kariére. Vás čakajú nové zážitky, nové projekty, na ktorých budete pracovať. Možno v práci, ktorú máte, že budete pracovať na nových projektoch. Tu je tá ponuka. Môže byť, že niekto vám dá ponuku. Nebude tá romantická ponuka, ale čo sa týka financií, bude to nejaká finančná ponuka, ktorú dostanete. Na nejaký nový projekt, alebo na nejaké nové, možno nejaká nová firma otvorí, kde budú hľadať zamestnancov a vy sa prihlásite. Takže tie nové zážitky, nové veci,
ktoré vás čakajú. Rovnako ako v tom, čo som vám ja povedala. Vy musíte mať jasnú myseľ. Nemôžete mať zahmlené vo mysli, aj čo sa týka v kariére. Vy musíte mať jasnú myseľ, pretože toto je pre vás najpodstatnejšie. Mať jasnú myseľ. Ďalej tu máte The Sun Reverse and Nine of Wands Reverse. Prosím vás, ľudia. Musíte začať, to je toto, negatívna myseľ, nerozmýšľanie, veľmi rozumne, lebo máte negatívnu a nevidíte svetlo na konci tunela, čo sa týka financií a kariére, aby ste získali viac peňazí, aby ste mali peniaze, aby ste boli zabezpečení, aby to bolo stabilné. Áno, vy už ďalej nevládzete, to je jak bičovanie už mŕtvého koňa, vy už ďalej nevládzete, vy už neviete, čo ďalej robiť. A toto sa s vami môže viesť ešte dlho, keď to necháte tak. My sa tu nebavíme o nejakom časovom horizonte, pretože tento výklad nemá časový limit. Takže ak to necháte, tak toto sa s vami môže viesť veľmi dlho. Zemské vzdušné znamenia, blíženci váhy, vodnár. Blíženci váhy, vodnár. Počúvajte ma. Ja som vám povedala, že vy sa posuniete dopredu. Áno, vy to pôjdete. Trio sort, sklamania z toho, že nemôžete uchopiť tie peniaze. Nemáte šťastie na väčšiu sumu peniazy, na zabezpečenie sa, na stabilitu, áno, 10 pentaklov dole. A vy si po tým pôjdete. Necháte ísť to všetko a budete sťahovať sa od týchto energií preč. Pretože pôjdete na cestu, kde budete mať ako duchovného sprievozu alebo niekoho, kto vás prevedie tou cestou preč a vy pôjdete. Áno. A tu máme už 9 pentaklov a 9 pentaklov je rovnako ako aj 10, sú to peniaze. Je to finančný prospech, je to zbieranie úrody, áno, finančnej úrody. Takže nemajte obavu, nemajte strach, že by ste zostali bez pomoci. Áno, niekto vám pomôže. Povedzte mi ešte niečo z tohto a pomyšli dáme ešte jedné balíčky kariér. Financie, kariéra. Financie a kariéra. Je to na dosah. A my si necháme túto kartu. Je to na dosah a opýtame sa, čo vo financiách a kariére je na dosah. Čo vo financie a v kariérach je na dosah pre vzdušné znamenie? Čo je na dosah? Blíženci váhy vodnára. Vy to tu máte konečne to zahmlievanie, toto nejasná myseľ a nevedenia, čo konečne to ako preseknutie, áno. Konečne to preseknete a koniec. Z vás sa stáva, vy zvíťazíte, Six of Wands, a z vás sa stáva kráľovna pentaklov. To znamená, že vy zvíťazíte nad týmto nešťastím a vy konečne budete mať stabilné, čo sa týka peňazí. Tá finančná stabilita u vás konečne príde. Čo ešte? Vzdušné znamenie a financie kariéry. Nine of Wands, znova reverse a Seven of Cups. Seven of Cups vyšlo asi všetkým znameniam. Ohnivým aj zemským, aj vám, vzdušným. Seven of Cups je karta veľmi pre mňa confused. Ako veľmi taká... Neviem, čo si mám o tejto karte mysleť. Pretože ona je... Ako má byť pozitívna, lebo akože veľa možností, veľa príležitostí, náraz, hej, že i toto, i toto, i toto, i tamto. Ale v zápäti zároveň je nejaké delúzie, ilúzie a nejaké, že snívanie, áno, že niečo chcem a prikrašľujem si to. Hej, takže neviem, čo sa o tejto karte mám mysleť. Nine of Cups. Nine of Cups. The Wheel of Fortune Reverse. Nešťastie.
čo to znamená. The Seven of Cups a nešťastie. Nešťastné rozhodnutie možno viete, ale The Moon je intuícia a tajomstva. The Nine of Wands Reverse, prečo je to tak silná energia Nine of Wands Reverse, čo sa týka Two of Cups? To sú vzťahy. Buď romantické vzťahy, alebo vzťahy rodine, alebo nejakého priateľstva. Tam je to totálne, neviete, čo máte robiť. Tam je to veľmi, veľmi zlom situácie. Je to nešťastný výber partnerstva, alebo niečo také, the lovers reverse, znova. Nejaký nešťastný výber nejakého partnera. A toto a vám zasahuje aj do financií, do kariéry, do financií, to špatné rozhodnutie v partnerstve, v láske. Nehovorím všetkým, iba niektorým z vás. Ja by som sa zamerala skôr na to, aby som mala čistú myseľ vo vašom prípade. Aby som mala čistú myseľ. Aby som myslela pozitívne vo svojej kariére a vo financiách, dokážem to, urobím to, aké mám možnosti, čo môžem spraviť, čo môžem zmeniť, s čím som spokojná, s čím nie som spokojná, áno. Tak by som rozmýšľala na vašom mieste. Čo ešte na posledných? Financie a kariéra? Ešte jedna karta, no, ja viem. Takže vezmite si do vlastných rúk. Mne to tú kartu metajú, keď chcú mi povedať, lebo vedia, že ja reprezentujem túto kartu takto, tak mi ju dávajú, keď chcú povedať, že máte si zobrať život do vlastných rúk. Nikto iný. Iba vy rozhodujete o svojom živote. Nikto iný. The High Priestess a The Moon. To sú dve karty intuície. Počúvajte samých seba. Vy sami seba. Ide o vás. O nikoho iného. Vy nemusíte veriť na nič. Verte sami sebe. A svoje intuície, svojemu vnútornému hlasu. Three of Swords Reverse. Začnete liečiť vašu finančnú situáciu. Pozrite sa, Seven of Pentacle a Three of Swords Reverse. Vy začnete liečiť svoju finančnú situáciu. Tam začne sa vám dariť a budete si zbierať vašu úrodu. Dáte si do košíka. Nebojte sa nič. Dopadne to dobre vo financiách. Nemajte strach. Bude o vás postarané. Don't worry. Ešte toto dáme na financie a kariéru. Financie a kariéra pre vzdušné znamenia. Vy tu máte silu. Silu. A inšpiráciu. To je aj zo vans. Inšpirácie. Budete mať veľa inšpirácie, čo robiť, ako využiť svoj talent, čo si vybrať, čo toto. Hej, nemajte strach. Počúvajte samých seba, aby ste dobre rozhodli sa. Šťastie. Pozrite sa, čo vás čaká vo financiách. Šťastie. Budete mať šťastie. A confidence. Confidence mám taký ako keby pokoj. Viete, že pohodlie. Ja si myslím, že je to pohodlie, nie? Confidence. Dôvera? Confidence je dôvera? Takže dôvera. Verte tomu. Dôverujte. A je to aj o pohodlí. Je to aj o pohodlí. Je to o tom, že sa cítite dobre. Aj sami so sebou. Aj s prácou. A aj good luck. Good luck. Vzdušné znamenia. Šťastie, good luck. Takže ja už ďalej nemám. Good luck je šťastie. Šťastie, šťastie. Happiness a good luck je rovnako. Šťastie a šťastie. Takže, moji drahí, pustíme sa do lásky. Ideme na lásku. Kde máme tie karty? Takže láska. Romantická láska a vzdušné znamenia. Blíženci, váhy a vodnár. Vzdušné znamenia. Romantická láska, blíženci, váhy a vodnár. Svadba.
OK. Niekoho veľmi dobre poznáte, niektorí z vás poznajú, znova deti. A znova chemistry. Nemáte niekoho vo znamení Big Pana alebo Kozorožec? Pretože sa to zemskými znamení a vzdušné znamenia a ženské znamenie, ženské, vzdušné a zemské sa tu napájajú, čo sa týka romantickej lásky. Lebo rovnako vám vyšlo, že veľká príťažlivosť a deti. A tam bolo zasnuby, sa mi zdá, a tu je svadba už. Ale poznáte sa. Poznáte jeden druhého a máme tu, majte otvorenú myseľ. Vaša spriaznená duša môže byť iného typu, než ste zvyknutí. Takže znamená, že ten pravý pre vás, ktorý príde, tá práva alebo pravý, bude úplne iný, než ste si predstavovali. Úplne ináč bude možno aj vyzerať, možno aj sa chovať, možno aj inačí bude, čo sa týka, než ste doteraz tých partnerov mali. Takže niečo s deťmi. Niečo s deťmi, buď vaše vnútorné dieťa, alebo to, ale tento človek pre vás bude veľmi príťažlivý, veľmi príťažlivý. Dáme si tieto malé. Vidíme, čo sa týka, keď máme tu príťažlivosť, čo sa týka toho náboja fyzického. Vzdušné znamenia, blíženci váhy a vodnár a láska. Čo môžu očakávať najbližšie láske. Máme tu Ice of Wands. Znova Ice of Wands je to, čo vám vyšlo vo financii a v kariére. Vyšlo vám to aj tu. A to je to nové. To bude nové. Pre vás niečo nové. Nové zážitky s týmto človekom. Nové veci budete prežívať. Áno. Ďalej tu máme King of Cups. To je skôr emocionálne, také, taká láska, také vrúcne city, také obrovské city, áno. Máme tu The Chariot a Two of Cups, veľmi romantické. kráľovnú mečov. Máme tu kráľa pohárov a kráľovnú mečov. Oni nesedia k sebe. Preto je tu, a znova tu máme Knight of Cups. Ten, čo sa objavuje v celom tomto výklade. Počúvajte ma. Tento partner nie je ako váš typ minule, pretože oni k sebe nesedia. Kráľ pohárov, on je taký, že je milý, dobrosrdečný a dáva lásku a rozmýšľa srdcom, hej, že proste láska je na prvom mieste a to všetko musí, hej, byť, čo sa týka lásky. No kráľovna mečov, ona je skôr taká ako ľadová kráľovna, že to ona skôr rozumom rozmýšľanie sa. Ona miluje, je aj vtipná i tak, ale srdce má ako keby nabok. Že neprejavuje tak lásku, ako by ste si predstavovali, hej? Preto tento typ bude úplne iný, než ste mali doteraz, hej? Ale to romantika to aj tak. The Chariot je karta, kedy my tu máme ako keby nežnosť a aj trošku tak tvrdosť, ako čo sa týka tej také, že aj láska. A preto tu máme kráľovnú mečov a kráľa pohárov, pretože kráľ pohárov je nežný, je milý a kráľovna je skôr taká drsná, taká je skôr chladnejšia. A máme tu aj čo sa týka romantickej lásky a tej lásky medzi vami aj. Je to taký balanc. Ako keby sa vybalancovali charaktery, vybalancovali sa tie túžby. Alebo máme tu romantiku a máme tu aj trošku také, viete, ak si môžete všimnúť. Nakreslila som im pod prsenky. Ale ako kráľ, to je romantická ponuka, je to romantika, je to rande. Áno, takže vyzerá to veľmi, veľmi sľubne. A vyzerá to takto nezvyčajne. My si dáme ešte jedné karty. Je to, čo sa týka lásky. Vzdušné znamenia, blíženci váhy a vodnár. Blíženci váhy a vodnár. Premyslite si dvakrát tú svadbu. Premyslite si, koho si beriete, priadi, idete. Pozrite, zasnuby.
Ja vám hovorím, máte tú svadbu. To, komu dáte sľub, poriadne si primyslite, či chcete, alebo nie. Buďte úprimní. Ak chcete naozaj na 100%, fajn, choďte do toho. Ak pochybujete, dajte si na čas. Čo ďalej? Pre znamenie vzdušného znamenia. Vy tam máte synchronizáciu so zemskými znameniami. Vzdušné znamenia. Blíženci váhy vodnár. Nechajte ísť negatívne myšlienky o vás alebo o vašom živote. Ukážte, že sa staráte. Takže vy ste asi tá kráľovná. Povedzte mi, kto je z vás tá kráľovná mečov. Kto prejavuje viac citov a kto sa drží tak ďalej, že? Lebo tu je ukážte viac citu. Ukážte, že sa staráte. Ukážte tomu človeku, že vám na ňom záleží, hej? Majte vieru. Verte. Ako potrebujete vieru do tejto situácie, áno. A niekto vás chce objať. Niekto veľmi, veľmi. Ten dar, ako keby dar, že vás chce veľmi objať. Chce byť s vami. Ja to tu tak cítim. A cítim tu takú energiu, že aj taká trochu ako keby ľahostajnosť, alebo ako keby, že ok, fajn, mám ťa a neviem čo, ale milujem ťa, veľmi ťa milujem. To nejako neprejavujem, ale veľmi ťa milujem. A mám to aj také, že ja ťa milujem, ja ťa veľmi chcem a prejavovanie lásky a nosenie kvetov a toto a toto, viete, že taký mám pocit, viete, z tohto výkladu. No neviem, kto je taký. Ale bude to úplne inak, než ste vôbec čakali. No. Myslím, že som dala všetko na tie. A teraz si dáme, že kto vám chce zle. Kto vám nepraje. A kto je taký neprajník vám. Kto vám nechce veľmi dobre, hej? Čo som niečo vynechala? Alebo čo? Že mám pocit, že no. Mikrofon. Jej. Tak. Kto nepraje vzdušnému znameniu? Kto je taký nepriateľ? Kto nežela veľmi dobre veci a nevyrovna sa s tým, že by vzdušné znamenia sa mali dobre? Kto majú taký človek? Kto je to? Blíženci váhy vodnár. Kto im nepraje? Kto nechce, aby sa mali dobre? Neviem, čo to znamená. Je to niekto. Kto stráca čas. Kto je zaseknutý. Kto sa nemení. Napriek všetkému sa ten človek nemení. A má zlú reputáciu. A znova tu máme synchronizáciu s ostatnými. A máme tu, že nefalšovaný. A niekto, kto sa stará o vás do vašeho života. A nemusí. Hej? Nie je tomu človeku po vás absolútne nič. Ale stará sa do vás. Neviem, čo znamená nefalšovaný v tomto prípade, keď tu vidím samú toto. A je tu aj niekto, kto o vás chce šikanovať cez internet. Niekto to online chce vám uškodiť. Možno vám píše zlé komentáre, alebo stále vám vypisuje a šikanuje vás cez správy. Môže byť vzdušné znamenie blíženci váhy vodnár, spirituálny hejter. To sú démoni a tam tí ostatní čarodejnice, démoni a všetky tí, ktorí, to sú oni spirituálni hejteri.
magic power. Nebojte sa. Ak tomu neveríte, na magiu a na tieto šity, a absolútne tomu nedávate žiadnu hodnotu. A absolútne, počúvajte ma, ja som prestala veriť na zoč. Hovorím si, je to bullshit, je to klamstvo. Ako mne môže pomôcť, že tam bude robiť tie zapálky a neviem čo, a ja to vypravujem a neviem čo tam budem, ako mne toto môže pomôcť od bolesti hlavne. Že? To je aký bullshit, klamstvo, hej? Tak som si povedala, ja som nemala zoč ešte. Za celé to obdobie. Za celé môjho života. Ďalej, ak prestanete veriť na mágiu a prestanete veriť, že vám niekto iný môže na vás niečo spraviť a prestanete tomu veriť, že poviete si, to je také taký bullshit, aj, že, akože, alebo poviete, na mňa nemá, ja som sama seba si chránim a všetko, čo ide na mňa, nech sa vráti tomu, čo na mňa robí. Nič sa vám nestane. Verte mi, toto je o tom, čomu vy veríte a akú hodnotu tomu prikladáte. Ak tomu dávate obrovskú hodnotu, veľkú vieru, tak aj sa vám to môže stať. Lebo to je všetko o hlave, o rozume, na čo myslíte, čo si dávate do hlavy. Nedávajte si také do hlavy. Myslíte si, že ja koľko tých mám nepriateľov? Ja ich mám plno tých nepriateľov. Čo aj na mňa robia, môže aj na moje deti zlobu. Potom tu máte nejaký nezdravý vzťah, nejaký veľmi nebezpečný, toxický vzťah, ktorý je až obsesívny, kedy to už je až veľmi, hej, nedobrý. Ja to synchronizácia s zemskými znameniami, byť pána Kozorožec, blíženci váhy Vodnar. Niečo v tom zmysle, niečo tam máte spojenie. A vzdušné znamenia, blíženci váhy Vodnar, bad karma, sťahuje sa preč od bad karma. Proste buď vy odchádzate preč od tohto človeka, idete preč, alebo ten človek sa ide preč od zlej karmy. On nepríjma tú karmu, ktorá mu je súdená, pretože robí zlobu. Na čo si ešte majú dávať pozor vzdušné znamenia? Na čo si majú dávať pozor vzdušné znamenia? Ženci váhy. Máte si dávať pozor práve na to, čo som vám hovorila. A to je to porobenie, čierna magia na vás, vúdu a neviem, všetko tieto bullshity, ktoré sú, hej, dávajte si na to pozor. Ďalej si dávajte pozor na to, že cez toto spirituálne šikanovanie a cez toto týranie spirituálne vás tu prinútiť k niečomu, aby ste niečo urobili napriek svojmu rozhodnutiu, že vy to nechcete spraviť, ale oni vás nútia cez to urobiť, aby ste to spravili, áno. Dávajte si na to pozor, lebo niekto vás bude chcieť nútiť, aby ste urobili niečo, čo absolútne nechcete. Absolútne nie. Ani na to nemyslíte, že by ste to chceli niekedy spraviť, ale oni vás nútia, aby ste to urobili. Dávajte si na takéto veci, bo ak vás do niečoho nútia, stop, daj mi pokoj odiť, hej? Lebo toto nie je pre mňa. Takto si povedzte, pretože tam je to nebezpečenstvo pre vás, moji drahí vzdušné znamenia. Takže toto bol výklad pre vás. Neviem, či som, keď som niečo zavodala, ospravedlňujem sa. Ale chcela som ísť presne podľa toho. Možno som niekde skôr skončila. Ale majte sa mi krásne. Držím vám palce vo v tom všetkom. A my sa uvidíme už čoskoro. Majte sa pekne. Pa.